Pohľadkaj ho, môj, postiskaj ho. Môj, jo. A pusu mu daj na ličko. Oj, bože. Trime jak hluchý dvere. Už se perou. Čo? A tak by si to ruku. Mami! Krásná si. Že sa lápiť na Krigačky. Lavruša. Poďme písať? Poď. Len vyskúšame, Krásna či si treba. Poď, lebo už som nastajú krátky. Poď raz, dva. Poď tu tak dáme. A Kupko pozerá na teba, jak ty píšeš. No. Jej, Kupko, pozeraj. Aha. Zatlieskaj, Jakubko. Zatlieskaj. Silno tlač. A rýchlo pôjde. Keď budeš silno tlačiť, rýchlo pôjde. A ako vyplazuje jazyček Havo? Ukáž mi, Jakubko. Vyplazuje jazyček. Jakub. Ako vyplazuje Havo jazyček? No. Jakubko. Ako píška, Havko. No vidíš. Ako vyplazuje jazyček? Kubo. Halo. Krásne pískaš. Kubík. Už si sa vypískala? Hej, všetko? Určite. Vážne, ešte píšeš? No, ešte píšeš. Dosť? No, super. Táči si, aká krásna. Joj. A gačky lietajú. Čo, Majko? Ľavčoš. Laura, prejož. No, tu máš klobúčik. Nech si nepripeče hlavičku. Nie, a pozri, Kupko má. A ako vyplazuje jazyček, Havko? Nechaj si. Ukáž. Kubík, ako vyplazuje Havo jazyček? Ako, takto? vyplazuje? Takto, áno. A Jakubko nám ukáže teraz. Ako? Oj, ten už je tvoj. Ako vyplazuje jazyček, Havo? Dobre, ty skrí. Ty si Kupko? Jo, tak, áno. Tak, dáme aj... Ako? A dáš mamke pusu? Daj mi, takú štipácu mi daj. Ako vyplazuje jazyček? Ako ukazovala Lavruška teraz? Moja láska. Saso, zývaš slnko. Čo tam je? Balón? Joj, táto bola krásna písa. Nekame? Nie, a čo nie? Není balón, no veru, že? Není. Tu poď, Lavruška, ku Kupkovi. Choď ku Kupkovi. Kde je balón? Kde? Není? Není. A ona je kde? Kde je Laura? Križ na Lauru. Kde je Laura? Tam ide lietadlo, tam ide. Áno, lietadlo. A kde je Ban? Kde je Ban? Není? Áno. Čo je tam? Guličky tam sú. Áno. A ty máš guličky na šatách. Bodky máš. Čo tam je? Lietadlo je tam, áno. Lietadlo. Ako letí? Tam je lietadlo, aha. Aha. Laura, pozri, tam hore je lietadlo.